Ahojte, drahé ženy, takže my vás vítame znova teda pri našom živom vysielaní a dnes sa teda budeme baviť spolu na tému, ako sa z vyhorenia dostať do väčšieho súladu sama so sebou. Ja sa len pre istotu ešte skontrolujem, či vysielam naživo, či všetko frčí ako má a určite nám dajte vedieť, výborne, vidím sa skvele, takže určite nám dajte vedieť, odkiaľ nás aj pozeráte dneska, či ste sa tešili na túto tému. Po prípade, kľudne, ak si tomu otvorená, tak môže zdieľať aj to, či sa ťa téma vyhorenia týka, alebo či si už niekedy to vyhorenie prekonala. Možno sama ho teraz prežívaš a verím, že aj toto dnešné vysielanie s mojou skvelou hostkou ti priniesie naozaj takéto povzbudenie toho, že sa za každé okolnosti dá práve aj s témou vyhorenia pracovať. A predtým ešte, než začneme sa tejto téme venovať, tak by som veľmi rada predstavila Eriku. Možno veľa z vás ju pozná, pretože mi písali ste mi správy práve, že je úžasné, že mám znova Eriku na profile, že sa tešíte, pretože ju sledujete a naozaj mi chodili dokonca aj hlasové správy toho, že wow, že skvelá, že Eriku poznám, že ju sledujem, takže som veľmi rada, že ste sa aj dnes takto tešili na moju hostku. A trošičku ku Erike, ak by som mala povedať nejaké také základné informácie, pokiaľ ju možno ešte nepoznáte, vidíte prvýkrát, tak Erika teda je business trénerka, mentorka žien, naozaj s dôrazom na vlastnú jedinečnosť. Okrem toho je mama teda 3 úžasných dcer a je autorka metódy synergického podnikania a ženskej prosperity a taktiež je vlastne zakladateľkou Business Akadémie určené na vzdelávanie a rozvoj podnikania. Takže určite, ak nasledujete aj ženy, ktoré už možno podnikáte alebo chcete začať podnikať, tak toto je človek na správnom mieste, ktorý vám naozaj môže s tým krásne pomôcť. Takže Eri, vítam ťa v tomto živom vysielaní. Ďakujem veľmi pekne, Ivka, za predstavenie a možnosť tu byť dnes s vami a hlavne venovať pozornosť aj tejto výnimočnej téme. Takže som za to veľmi vďačná, že budeme robiť naďalej tú osvetu niečomu, čo si myslím a sama pokladám za naozaj veľmi, veľmi dôležité. Skvelé. Takto na začiatok možno určite nám dajte vedieť, keď sa pozeráte naživo alebo zo záznamu, čo možno pre teba znamená to vyhorenie, pretože my sa práve o tejto téme budeme dnes baviť z viacerých uhlov pohľadu, pretože vyhorenie nemusíme mať len z tej práce, alebo napríklad len z toho, že máme deti a že naozaj sme unavené, ale naozaj to môže byť práve v viacerých aspektoch toho života. A ja sa často stretávam aj u klientiek s tým, že či už prekonali to vyhorenie, alebo neustále sa im opakuje stále jedna vec, že príklad dajú toho na seba príliš veľa, čo sa týka práce a znova padnú, dá sa povedať, na to pomyselné dno toho, že nevládzu vstať z postele, že majú depresie, že naozaj nevládzu vôbec ako ani existovať. A je veľmi, veľmi dôležité práve aj v tom nájsť tú rovnováhu a my sa práve aj o tomto dnes budeme baviť. Takže by som veľmi rada, aby si Erika povedala možno ty z toho tvojho uhlu pohľadu, aká vôbec bola tá tvoja cesta a prečo vôbec práve sa dnes bavíme na túto tému toho vyhorenia a toho väčšieho súladu sama so sebou. Tak aká bola tá moja cesta? No, táto cesta bola, ono sa tomu hovorí, taká tá trnistá, alebo možno taká tá pekelná, hej. Ale musím už dnes povedať a skonštatovať, že táto cesta naozaj stála za to, pretože vďačím za veľa a hlavne za to, že mi vrátila, alebo mi prinavrátila mňa samú. Čiže bola to taká cesta a návrat k sebe samej. A to, kde som kedysi prehliadala určité veci, signály, ten čas sama pre seba, tak sa mi to v podstate, áno, vrátilo v tom štádiu toho vyhorenia. Ja som naozaj žena, ktorá má kopec energie, ako si povedala, mamina 3 detí, čiže naše baby sú naozaj veľmi akčné, ešte aj psa máme akčného, takže neustále sme všetci v pohybe. Ale ja som na seba musím povedať, že už to beriem skôr, že bola som prísna a mala som veľmi prísne nastavené určité pravidlá, hlavne v rámci teda podnikania. A veľmi často som nad sebou držala taký ten bič, že proste ambícia toto splniť, tento zámer naplniť a práve toto boli tie veci, ktoré ma tým, že som to prehliadala, tie určité signály, ktoré mi moje telo posielalo a prehliadala som ich, tak sa v podstate udialo to, že som postupne prechádzala do štádia vyhorenia. Nebolo to nejaké chvíľkové vyhorenie, toto vyhorenie trvalo skutočne 9 mesiacov a bolo to úplne, že so všetkým.
mňa to doslova, ja to volám, že ma to prepralo z každej strany. Ja som si uvedomila naozaj opäť tú hodnotu toho života, na čo potrebujeme stále myslieť, že to nie je len úspech, že to nie sú len zarobené peniaze, že to nie je len, že máme super dom, máme krásne auto, ale to najdôležitejšie a tá najväčšia priorita, teraz mi úplne prebehli zimomriavky, sme my sami. My sme tá najvyššia priorita. A keď budeme na toto zabúdať, tak sa nám môže presne stať, že sklzneme a začneme si vytvárať nejaký deficit. Deficit, povedzme, presne toho naplnenia alebo dobytia si svojich vlastných batériek, hej? Že aby sme mohli ďalej fungovať, či pre seba, svoju rodinu, zamestnanie alebo aj to podnikanie pre svojich klientov. No a to, čo sa vlastne dialo mne, tak ono to išlo tak ako keby sa to nabalovalo ako taká tá snehová guľa. Že najprv to chodilo v takých tých jemnejších intervaloch a potom to začalo pritvrdzovať. A tým, že ja som ešte v tom čase, povedzme, nie že nedokázala ovládať, ale pre mňa to bolo nepochopiteľné, že teraz cítiš sa proste, alebo mne prestávala ako by som to pomenovala, taká tá chuť do tvorby. Stratila som kreativitu. Vytratila sa pre mňa tá chuť tvorivosti, čo bolo pre mňa ako tvorcu, ktorý tvorí ten obsah, ktorý komunikuje s tými klientami, vytvára nové stále veci, tak to bolo pre mňa niečo, čo som si nevedela proste nejako zvedomiť v tom čase, že kde sa to vytratilo, hej? Že proste ja mám stále nejaký tok myšlienok a tu sa to všetko zastavilo. A ja som si začala uvedomovať, že aj to, čo robím, alebo teda tá tvorba, prestávalo mi to dávať takéto naplnenie. A ja to, čo robím, proste milujem. Čiže to, čo mi dalo naspäť, aj to vyhorenie, bolo práve to, že nájsť v tom tú chuť do toho, čo robíme. Aby sme to robili vlastne s tou láskou, pretože ak robíte niečo z donútenia, a to je jedno, či to je podnikanie, zamestnanie, alebo sú to vzťahy, alebo je to povedzme práve ten zdravý životný štýl, to chudnutie, tak nikdy nedosiahnete tie želané výsledky a ten efekt, ktorý vy očakávate od toho, tak sa tam nedostaví, pretože tá nechuť vlastne vytvára ďalšiu nechuť a ja som si začala uvedomovať, že asi niečo nie je v poriadku so mnou. Proste keď ja už nemám chuť ísť tvoriť, keď ja už nemám chuť ísť proste niečo pripravovať niečo nové a ostala tam proste len taká veľká tma. Predstavte si tú tmu a vy nevidíte nikde to svetlo, len tú tmu. Proste sa vám ako keby zatmie pred tými očami a vy nemáte ani takú tú najmenšiu, takéto najmenšie svetielko niekde nevidíte, že to je tá nádej, sa tomu hovorí. To malé svetielko, to je tá nádej. A tu už som začala naozaj rozlišovať, že či to je naozaj len nejaký stav dočasný, alebo že len som možno len vyčerpaná, unavená z toho všetkého. Ale ja som si uvedomila, že kurník, že toto už bude naozaj, zase som tam. Pretože ja už som si raz absolvovala to vyhorenie, ale to bola prechádzka rúžovou záhradou, vtedy bolo to naozaj veľmi rýchle a veľmi rýchlo som sa z toho dostala, pretože som si našla svoj nový smer, nové svoje podnikanie a prišla tam nová vízia, čiže veľmi rýchlo som sa z toho dostala, ozdravila zase to, čo tam bolo, povedzme, udupané, ale tentokrát to bolo naozaj oveľa vážnejšie, hlbšie a prešla som si naozaj veľkými vecami. Možno si to človek nevie až tak predstaviť, lebo myslím si, že v online priestore ono sa o tom stále rozpráva, ale to, čím som si ja prechádzala, bolo skutočne to hlboké vyhorenie, kde som upadala do depresie, do nechutí napríklad naozaj čokoľvek robiť. Čiže ja som zrušila úplne všetky moje podnikateľské aktivity. Stopla som naozaj úplne, že všetko, čo bolo rozpracované na ďalšieho pol roka až rok, offlineové eventy, ktoré sme mali naplánované, všetko som proste zrušila, pretože ja som sa v tom nevidela. A ďalšia vec, ktorá sa vlastne diala, bola odmietanie seba samej, odmietanie rodiny, odmietanie manžela, odmietanie proste detí. A možno vám to znie tak nepredstaviteľné, že ako toto sa môže stať, ale to je to, že som upadla už naozaj až do takého toho vyhorenia, že proste tam už ako keby nič nebolo. Vinila som sa úplne, že za všetko, čo sa udialo, prečo som to nesledovala, tie signály, prečo som sa nepočúvala, vyčítala som si veľa vecí. No, diali sa veľké veci.
v tom teda čase. A musím povedať, že to moje svetielko, ktoré tam v tom čase teda prišlo, pretože nevedela som si veľmi pomôcť a mohla som sa rozhodnúť, buď budem možno na nejakej liečbe, alebo ako by som to nazvala, ak mi rozumieš, alebo teda to, kde som ja videla a kde som cítila, že ja potrebujem byť a čo je pre mňa ten najlepší liek, ale teraz to neznamená, že toto odporúčam, že toto je to, čo vás naozaj ako keby vylieči, dostane z toho, to vôbec nie, ale je to moja cesta, je to to, čím som si ja prešla. A to bol práve odchod na Bali. Ja som odišla vlastne na 2 týždne na transformačný pobyt na Bali, kde som bola teda sama so sebou. Áno, 2 týždne od rodiny, ale moja rodina mi to teda dopriala a manžel bol taký úžasný, teda, že sa postaral o naše 3 cácorky, ale bolo to to, čo som si potrebovala zažiť, potrebovala som byť sama so sebou, potrebovala som si zvedomiť veľa vecí a nielen na tej úrovni, že len pochopím, že prečo sa to stalo, ale ísť do oveľa hĺbšie. Čiže ja som si aj vďaka tomu, že som si dovolila a rozhodla sa na tom pracovať a nie sa v tom utápať, lebo to je presne aj to vyhorenie o tom, že rozhodním sa, že chcem s tým niečo spraviť. Vždy máme na výber, vždy a vždy je riešenie. Verte mi, že vždy je to riešenie. Takže nehľadajte tie dôvody, prečo sa to nedá, ale hľadajte tie spôsoby a možnosti, ako zmeniť ten stav, v ktorom sa aktuálne nachádzate, pretože to je stav vždy iba dočasný, nie trvalý. Takže ja som odišla v podstate na 2 týždne na Bali, kde som sa zregenerovala, kde som sa naozaj vrátila späť sama k sebe, pretože to, čo sa udialo, bolo, že ja som sa odpojila od svojho hlavného zdroja, ak mi teda rozumiete, čo tým vlastne myslím, a tým pádom išlo ako keby všetko mimo mňa, úplne všetko. Takže toto bolo to, kde ja som si potrebovala zažiť ten návrat doslova sama k sebe, napojiť sa opäť na ten svoj hlavný zdroj a vďaka vlastne tejto ceste, ktorú som teda tam absolvovala, som našla opäť ten zmysel aj toho života, zmysel toho môjho podnikania a udiali sa v podstate také tie veci, keď si predstavíte, že chcete niečo zmeniť po takomto období, tak je to nejaký ten refresh, nová energia, ale so všetkým. Takže ja som zásadne začala meniť veci ako sama smerom k sebe, teda dávať si ten čas, inak sa pozerať napríklad na rodinu, inak sa pozerať zase na to podnikanie. Takže potrebovala som si upratať svoje vlastné veci, ale pokiaľ sa nebavíme o podnikaní a bavíme sa o tej rodine, pretože nie všetky z vás ste tie podnikateľky alebo budete podnikať a nemusí to byť pre vás práve tá oblasť, ale neoddelíte osobný život a nevieme oddeliť ani ten podnikateľský alebo ten zamestnanecký, hej? Ak viete teda, ako to myslím. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že nech robíte čokoľvek, vždy sa váš osobný život dotýka aj tých ostatných vecí. Takže opäť som sa dala na tú najvyššiu prioritu, za tú najvyššiu prioritu, pretože som pochopila, že ja som to srdce rodiny, ja som to srdce, ktoré tu bije, či už pre deti, pre manžela a ja som to teplo toho domova. Takže ak ja nebudem OK, ja budem vo veľmi nízkej energii, budú rovnako deti, bude rovnako manžel. Takže toto mi dala zase táto moja cesta, obrovská transformácia a naozaj dnes som za to veľmi vďačná, i keď v tom čase to bolo veľmi, veľmi ťažké. Takže asi takto by som to, Ivka, nejako vyhodnotila. Úžasné. A úplne by tam akoby napadá viacero možno takých tých aha momentov, čo si zdieľala, práve to, že tá tvoja cesta práve bola to, že si vnímala, že to Bali je pre teba proste transformačné a že si naozaj dovolila ísť tam na 2 týždne. A samozrejme to neznamená to, že teraz každá jedna z vás, ktorá rieši túto tému, potrebujete odísť na Bali, aj keď viem, že by ste už teraz balili svoj kufrík a proste šli tam. Ale naozaj, aby sme možno aj tak akoby výzva pre každú jednu, ktorá aj tým, čo zdieľala Erika, tak to možno pozná a možno to prežíva teraz, tak naozaj si vytvoriť aj to Bali tu. V tom, ja viem, že sa to možno ako jednoducho povie, keď to presne ako si vravela, že prežívala si proste náročné obdobie a že si naozaj mala tú depresiu a naozaj také tie ťažké stavy. Ale je veľmi dôležité práve presne v tom, že si povedala o tú pomoc a že si naozaj proste
viem, že jedna z tvojich, myslím, že klientiek alebo báb, čo ťa sleduje, Áno, robila áno. ten transformačný víkend alebo ten transformačný týždeň, 2, kde si práve tam šla. Takže naozaj si povedať o tú pomoc a nebyť na to sama, ale naozaj tam vnímam veľmi veľkú dôležitosť práve toho vôbec si vedieť identifikovať, že OK, teraz som proste v tejto fázi, ako si presne vravela, nepokračovať v tom až do nejakého extrému, pretože ono veľakrát máme pocit, že vlastne stále musíme. A teraz, keď to napríklad prenesieme na to, že keď nás sleduje maminy, sama poznáme u svojich klientiek, že dajme tomu sa starajú o tú domácnosť a o tie deti a o manžela a tak ďalej, tak, a ty to určite sama dobre poznáš, keď máš tri dcery, tak je veľmi dôležité presne aj v tom celom si nájsť ten čas pre seba, pretože akoby čo z toho, keď budem mať, neviem, upratanú domácnosť, budem všetko povysované, vyluxované, čisté, keď ja sama budem proste totálne vyhorená, nebudem vládať, budem makať od rána do večera. A i tak napríklad ten manžel to neocení, alebo i tak tie deti to neocenia, pretože sama v sebe nemám tak dostatočne vybudovanú tú sebalásku, tú sebahodnotu, že vlastne tým deťom môže byť ako fakt jedno to, že mám vyluxované, ale dôležité naozaj to, aby sme ten čas príklad aj trávili kvalitne s tými deťmi, ale naozaj, aby sme kvalitne trávili ten čas same so sebou a pracovali na tom svojom mentálnom zdraví, pretože ja sa vždycky akože, ono sa tomu smejem, ale ono skutočne, myslím si, že to je dosť veľká pravda, že keby naozaj teraz sme ku každému človeku, dáme tomu, dali psychológa a začal sa s ním rozprávať, tak každý si myslí, že bude riešiť nejakú vec, nejaký problém. A niekto príklad môže mať až naozaj, že diagnózu ťažko ako depresia. Veľmi veľakrát sa stretávam aj u klientiek s tým, že naozaj každá druhá, tretia žena, ktorá ku mne prichádza, má nejaké psychické problémy, či už berie antidepresíva, alebo naozaj má len také tie prvé lastovičky toho, že vyhorela, že sem tam sa stane, že keď má, neviem, migrénu, tak má rovno depresiu a tak ďalej. A možno aj ty, ktorá nás sleduje ešte raz, prežívaš možno presne takéto obdobie, že by si len najradšej proste stále plakala alebo sa proste zakryla perinou a bola len ako sama so sebou. Ale je dôležité naozaj, aby sme si povedali o tú pomoc, aby sme naozaj si našli odborníka, ktorý nám s tým proste môže pomôcť. Pretože samozrejme aj tá duchovná stránka, ten rozvoj v rámci tej duchovnej stránky je veľmi dôležitý, ale určite do veľmi veľkej miery vplýva na nás aj to, čo do seba akoby dávame skrze samozrejme aj to jedlo, pretože aj to jedlo nám určuje tú energiu. A keď, neviem, keď budem proste v nízkej energie, dám si nejaký hamburger, tak sa nebudem asi cítiť nejak skvele, ale naozaj, aby aj to, čo do seba dávaš, vplýva obrovské na to naše mentálne nastavenie a taktiež samozrejme to, čo sledujeme. Pretože ak, neviem, sledujeme proste správy alebo sa obklopujeme negatívnymi ľuďmi, tak je veľmi jednoduché, že môžeme do toho naozaj rýchlo proste spadnúť. A ak napríklad možno aj teraz riešiš to, že možno vo svojom okolí blízkom nemáš možno takto pozitívne naladených ľudí, tak vďaka Bohu za napríklad ten online priestor, kde naozaj môžeš sa tak ako vzdelávať, posúvať dopredu, pretože ja sama, keď napríklad som prišla, keď som sa odsťahovala bývala som dlhé roky v Českej republike a prišla som naspäť na Slovensko a tiež som mala vlastne pocit to, že tam som nechala akoby kus seba, a že vlastne tam som mala ten svoj okruh tých pozitívnych akoby ľudí vybudovaných a prišla som sem a mala som pocit, že som totálne sama, napriek tomu, že tu mám celú svoju rodinu. Ale tým, že som to mala vybudované tam, tak som sa cítila obrovsky sama. Naozaj mala som také tie stavy také tie depresívne stavy. Nebolo to, že úplne že depresia, ale depresívne stavy toho, že tak som sama a jak teraz sa dokážem proste ja držať v tej pozitívnej, v tom pozitívnej hladine a tak ďalej. Ale tým, že naozaj som sa otvorila tomu, že mne veľmi napríklad vtedy pomohlo práve fakt ten online priestor, kde som sa naozaj mohla v úvodzovkách online fyzicky obklopiť týmito pozitívnymi ľuďmi a potom som sa naozaj otvorila aj tej myšlienke toho, že tí ľudia, ktorí sú rovnako naladení ako ja, sú aj v tom mojom fyzickom svete tu. A naozaj sa mi potom začali diať také zázraky, že neviem, kamoška, s ktorou som sa, neviem, nevidela x rokov, tak sme sa navzájom prepojili a práve tiež napríklad sa zaoberala tým osobným rozvojom, tou energiou a tou prácou na sebe. Takže naozaj je to o tom, že aj keď veľakrát máte pocit, že ste možno samé a ste obklopené ľuďmi, tak nikdy to nie je o tom, že sme sami, ale naozaj sa potrebujeme akoby aj otvoriť tej myšlienke toho, že sú tu ľudia, ktorí nám chcú pomôcť a chcú nám akoby poradiť. Ale čo by som ešte rada k tomu zmenila, kým pôjdeme ďalej, je to, aby naozaj, keď už prežívame tú fázu toho, že sa necítime dobre, tak vyhľadali pomoc odborníka, pretože je veľmi skvelé podľa mňa akože rozkomunikovať to, neviem, s manželom, alebo proste s maminou, alebo so sestrou, ale znova je to akoby nejaký len ich pohľad na tú vec a tým, že majú k nám veľakrát ten osobný vzťah, tak oni nám v podstate poradia len to, čo si oni sami myslia, že by spravili.
hej. Mhm. A neviem, či Eri máš k tomu niečo ako dodať. Ja som presne chcela na to apelovať, pretože si mi krásne k tomu nahrala. Nebáť sa požiadať o tú pomoc. Toto je naozaj veľmi dôležité. To je ako keď naozaj aj vaše telo vás bolí, alebo niečo, nejaký orgán vás bolí, alebo nie je vám dobre. Tiež hľadáte tú pomoc, povedzme, u toho lekára. Takže netreba sa toho báť a hlavne viniť sa za to, že vy ste naozaj spadli do toho obdobia toho vyhorenia, ale skôr to zobrať ako to pozitívum, pretože ja práve stále hovorím, či už mojim klientkám alebo ženám, že ak aj sa nám deje niečo naozaj zlé, alebo sme napríklad vo vyhorení, alebo niečo sa nám nepodarilo, v tom čase nás to bolí, pochopiteľne, ale nezotrvávajte v tom stave príliš dlho. Skôr si z toho vezmite to pozitívne a ako to viete pre vlastne to negatívum premeniť na to pozitívum. Takže pozrieť sa na to, že čo z toho viete vyťažiť? Ako viete urobiť ďalšie kroky, ďalšiu zmenu v tom vašom živote, v tom vašom nastavení, v tom, povedzme, time managemente, aby ste niečo lepšie zvládali, pretože ty si povedala, a ja som bola kedysi Ivka taká, pretože ja som až príliš lípla, povedzme, práve na domácnosti, upratovaní, žehlení, že ja som dokázala naozaj 3-krát vyšurovať proste všetko, aby bolo, hej, čisté, aby sa to tu blíšťalo. Ale postupne, ako tie deti naše pribúdali, tak samozrejme aj ja som mala menej toho času. Ale až keď som začala napríklad podnikať, tak som si uvedomila, že opäť, OK, buď budem mať toto na 100% vyblískané, alebo teda keď som chcela ísť podnikať a prispieť do domácnosti nejaké tie finančné prostriedky, tak venovať aj tam nejaký čas. Takže ja som si to postupne samozrejme už potom manažovala, ale bola som v čase, a ty si to super povedala, pretože ja som bola, a teraz presne mi tam prišlo to uvedomenie, že v tom čase tiež som vyhorela v tej domácnosti, pretože len som sa motala okolo tých hrncov, plienok, nákupov a žehlenie, upratovanie a to sa proste nedá dlhodobo nejako zvládať, pretože vy chcete aj sa iným veciam vlastne venovať, ale vôbec žiadny čas nezostával pre mňa, ale že vôbec žiadny. Takže aj toto je zase jedna z vecí, ktorú určite nenechávajte len tak, že jej nedávate pozornosť. Ak vás to trápi, určite choďte s tou emóciou von, porozprávajte sa o tom s manželom, s partnerom, ale keď už cítite, že napríklad je to niečo vážnejšie, nebojte sa požiadať o tú pomoc. To nie je žiadna hanba. A vôbec nie je hanba priznať si, že ste v stave vyhorenia. Vôbec to nie je žiadna hanba. Práve naopak, ja sa cítim ako tá inšpirácia pre iné ženy a že vďaka tomu, že ja som si týmto prešla, tak mám tu možnosť pomôcť iným ženám povedať tú moju osobnú skúsenosť. Inak by som tu ani dneska pravdepodobne s vami nesedela, keby si tým neprejdem a nedala by som vám napríklad nejakú tú svoju skúsenosť, že ako s tým môžete napríklad pracovať. Ale aby sa toto všetko dialo, tak nepostaviť sa do tej pozície obete, že ja som tá, ktorej sa to stalo, ale choďte do tej svojej síly, úplne vám zimomriavky a postavte sa do tej svojej síly. Vy to zvládnete. Vy to zvládnete. Takže žiadna obeť. Obeti poďakujte, že sa vám to stalo. Zoberte si z toho to najlepšie, pretože ak by sme to nezažili, tak by sme dnes nevedeli. A vy si viete vytvoriť nové podmienky pre lepší život, pre lepšie fungovanie, pre čokoľvek už budete teda chcieť. Ale pozerajte sa na to pozitívne, hej? Takže neviniť sa za to, že sa vám to stalo. Ja sa tiež už neviním za to, že sa udialo XY vecí, že som podnikanie úplne refreshla, že som veľa vecí napríklad neurobila, ako som mala naplánovaných. A je to úplne v poriadku. Ale to najdôležitejšie ste vy a toto potrebujete mať tu zvedomené, že vy ste tá najdôležitejšia bytosť na celom svete. Krásne, krásne. Aj napriek tomu, že napríklad máme deti, pretože ja sama tým, že mám maličkého proste 10-mesačného chlapčeka, tak tiež akoby každou tou novou rolou, ktorú proste prežívame, tak sú to fakt ako
krásne veľké skúšky a presne ako sama si zdieľala s tou domácnosťou a tak ďalej, tak je naozaj ako veľmi dôležité fakt si nájsť tú rovnováhu. Aj keď napríklad sa možno rozhodnete to, že nechcete podnikať a že chcete fakt sa byť len na tej materskej, čo myslím si, že pojem materská dovolenka nie je úplne ako dovolenka, že naozaj je to 24-hodinová šichta, ale čo sa týka akoby naozaj aj tohto, tak uvedomiť si, proste nájsť si ten čas ako pre seba a presne ako si vravela krásne, vykomunikovať to aj s tým manželom. A naozaj tak, že ak budem ja sama, ak to bude pre mňa samú dôležité a budem to vedieť vykomunikovať s tým manželom, tak ten manžel to poberie. Ale ak si ja napríklad nebudem istá tým, že tak poviem, tak sa skúsim ho spýtať, či by som mohla ísť tam alebo tam, tak to nie je vlastne o tom, že pýtame sa jeden druhého, či môžeme, ale naozaj komunikujeme o tom, že áno, toto je moja rola, toto je tvoja rola a ja tiež potrebujem príklad venovať sa nejakým svojim veciam. A určite by som ešte rada veľmi možno a podľa mňa veľa žien sa môže s týmto identifikovať, pretože v poslednej dobe to veľmi často riešim so ženami aj na mentoringoch, že celý deň proste nejakým spôsobom fungujú a to je jedno, či pracujú, alebo podnikajú, alebo proste sú na materskej, alebo kombinácia viacerých vecí a vlastne potom príde večer a potrebujú mať takú tú svoju pohodu si vytvoriť. Takže napríklad si otvoria fľašu vína, dajú si proste nejaké sladkosti a tak ďalej. Ale potom je veľmi, veľmi možno náročné prejsť akoby z tohto, že veľakrát sa potom stáva to, že potrebujeme si každý deň napríklad dať ten alkohol, potrebujeme každý deň si dať so sladké, potrebujeme každý deň sa obaliť, neviem, nejakými nezdravými vecmi večer, pretože máme pocit, že toto je tá moja forma pohody, kedy ja ako vypnem. Ale fakt ako veľmi veľakrát sa mi to stáva a veľakrát prichádzajú ku mne ženy, ktoré mi povedia, OK, ja potrebujem už teraz každý deň si dať pohár vína. Veď to nie je zlé. Nechcem to hodnotiť, či je to dobré alebo zlé, alebo že teraz to, keď piješ každý deň víno, tak znamená to, že si zlá matka alebo zlý človek. Absolútne nie. Ale veľmi dôležité to, že ak naozaj máme tam stále tú barličku toho, že potrebujeme príklad len ten večer sa v úvodzovkách upokojiť a obaliť si tie nervy, tak vtedy už naozaj nastáva ten problém. Pretože v poriadku, keď raz za čas si proste dáme, vypneme, OK. Ale ak sa to naozaj opakuje často a veľakrát to potom môže prísť k tomu, že teším sa až na ten večer, keď príde toto, že si otvorím fľašu vína, vypnem, pozriem si film. Ale naozaj je to fakt už také potom, že už automaticky to robíme, už nad tým nepremýšľame, tak už tam naozaj varovný prst hore, pretože nie len to, že to škodí nášmu zdraviu, našej pečení, našim orgánom, samozrejme odrazí sa to potom na tej váhe, ale zároveň to veľmi škodí aj na tej našej psychickej stránke. Takže ak možno sa nachádzaš, milá žena, aj v tomto štádiu, a ja viem, že o tom ženy veľa nehovoria, ale viem, že na konzultáciách toto naozaj už sa tak ako otvoria a pozdierajú, ale verejne, že by to povedali, to určite nie, pretože viem, že veľakrát sa môžeme za to aj hanbiť, môžeme za to mať nejaké nepríjemné pocity kvôli tomuto, tak naozaj sa každej okolnosti sa dá aj s týmto pracovať, pretože ak už napríklad toto štádium tam máš, tak je potrebné, aby si naozaj už si našla niekoho, čo ti pomôže sa z tohto štádia dostať, pretože úprimne, napriek tomu, že ja sama už dlhé roky pracujem na sebe, naozaj už viac ako 11 rokov, čo sa týka osobného rozvoja, tak ja sama mám svoju terapeutku, ktorá mi pomáha spracovať napríklad nejaké veci, ktoré sa aj mne dejú. A verím, že Erika, aj ty máš práve niekoho, čo ti takto pomáha, pretože akože prečo by sme na to mali byť samé? A neznamená to, že keď niekoho máme, takže sme nedostatočné, alebo že sme neschopné to zvládnuť sami. Jasne. Ale veľakrát sú to tak skryté veci, veľakrát to, čo robíme sami, dajme tomu, sme prežívali v detstve. To, čo proste teraz robíme sami, tak robili naše maminy, naši ocinovia, hej, že naozaj tam aj potom ten rodinný systém veľmi veľkým spôsobom pôsobí na nás a preto práve je veľmi dôležité naozaj si nájsť toho človeka, ktorý s nami bude rezonovať, ktorý má tie výsledky a ktorý naozaj nám dokáže proste pomôcť dostať sa do toho bodu, ktorý chceme. Pretože ja vnímam práve veľakrát, keď sa zbavím so ženami, že naozaj nie vždy všetko dokážeme same zvládnuť. Pretože sú veci na tej vlastne tej úrovni mysle, ktoré dokážeme, že sa hecujeme, že sa motivujeme a tak ďalej. Ale ak prežívame naozaj takéto ťažké stavy, tak je veľmi dôležité naozaj si proste nájsť niekoho. Takže určite ženy, aj keď nasledujete aj zo záznamu, tak budeme radi, keď aj pozdieľate nám možno nejaký váš pohľad na toto. Po prípade do súkromnej správy, ak naozaj nechcete takto verejne, ale verím, že aj tento priestor je bezpečný pre vás kvôli tomu, že čím viac z nás bude o tejto téme hovoriť a čím viac z nás bude hovoriť v úvodzovkách pomyselných sračkách, ktoré sa nám proste dejú, pretože každej jednej sa to deje, tak tým viac sa môžeme potom naozaj posúvať dopredu. A ja vnímam práve, že aj v tom zdieľaní toho, že Erika prišla dnes aj s touto témou, ktoré verím, že tiež nebola pre ňu jednoduchá hneď na začiatku z fleku proste pozdierať.
Pretože ja sama to vnímam u seba, že keď vlastne zdieľam tie svoj príbeh alebo tie svoje veci, ktoré proste prežívam, tak to tiež nie je stále, že vstanem, sú plné energie a frčím a teraz funguje mi všetko, aj biznis, aj proste s malým, aj domácnosť, ako vôbec, ale dôležité je naozaj sa v tom ako uvoľniť a mať tam tú rovnováhu. A že aj keď presne ako si vravela, že je to len ten dočasný stav, že to nie je práve to, že to bude trvať už do nekonečna. Aj keď máme niekedy pocit, keď sme naozaj v tej emócii silnej, že kedy to skončí a už sa proste modlíme preto, aby to skončilo. A naozaj to skončí len vtedy, keď začneme na tom aktívne robiť a presne ako si vravela, keď nebudeme v tej pozícii obeti, že ja chudáčik, mne sa to deje a teda nikomu inému sa to nedeje a čo ja teraz budem s tým robiť a je to všetko strašné. Pretože naozaj potom to veľakrát môže skončiť veľmi zle. A prečo čakať až do fázy toho, že sa mi nechce stať v postele, že nechce vôbec existovať, aj keď sú to možno silné slová, ale mám klientku, ktorá... Ale ja som mi... mala, Ivka, presne to isté. Presne ten pocit, áno. Presne, že nechcem existovať. Úplne si to vystihla a ušla mi teraz myšlienka, ty si to tak krásne povedala. Nevadí, ona sa určite vráti, ale ja som chcela jednu vec povedať aj smerom vlastne k tebe. Ako si povedala, že nebáť sa mať niekoho vlastne popri sebe, či už máš ty niekoho, alebo mám ja a ja to rovnako vnímam aj povedzme v rámci práve toho zdravého životného štýlu, pretože ono nevždy je to ženy iba o tom, že niekto vám zostaví nejaký jedálniček, že niekto vám povie, keď budeš toto jesť a keď nebudeš toto robiť, keď nebudeš toto piť a budeš robiť toľko, alebo budeš toľko to papať za ten deň, že to vám vlastne stačí. To, čo ja hlavne oceňujem, je, že aj tie, ktoré teraz s Ivkou spolupracujete alebo budete spolupracovať, je, že dostávate ten komplexný balíček, že nemáte tam len to o stravovaní, ale dostávate tam aj tú prácu s tou hlavou, ten mindset. A toto bolo niečo, čo ja som naozaj ocenila, že sme s Ivkou v podstate riešili aj moje osobné veci, prečo ma hlava nepúšťala v niektorých veciach. Hej? A to je presne, čo si ty povedala, lebo tam bol nejaký vzorec vlastne z minulosti a dôvod bol aj prečo ja som napríklad na seba pozerala tak, ako som pozerala. Ale toto... Preto sa pozrite na to, že čo, kde a ako si napríklad kupujete alebo s kým chcete spolupracovať, že či tam máte naozaj tú komplexnosť. Pretože ja vždy, keď sa rozhodujem pre niekoho, kto mi má pomôcť, nech je to v ktorejkoľvek oblasti, pretože ja nemám iba jedného mentora, jedného kouča, ale vždy to mám na rôzne teda tie oblasti života, tak pozrite sa, že čo všetko viete dostať z tej spolupráce, hej? Lebo vy nepotrebujete vedieť, že toto mám jesť na raňajky, toto viem jesť na obed a toto by ste teda vôbec nemala robiť, ale tá práca s tou hlavou, s tou osobnosťou, toto je pre vás rovnako dôležité, lebo vy nebudete vedieť alebo nebudete vedieť pomenovať mnoho vecí. A toto je zase to, v čom mne Ivka napríklad pomáhala, že sme veci riešili, že sme rozkľúčovali sme to, rozoberali sme to. Takže toto som mala potrebu Ivka povedať, lebo presne nie je to o tom, že lebo nie je coach ako coach, nie je služba ako služba, nie je produkt ako produkt. Takže to, čo ja vždy oceňujem, je tá komplexnosť, že ja si viem vybrať presne, že čo chcem, s kým chcem spolupracovať a čo mi to má dať. A ja vždy chcem samozrejme viac. Ja nechcem len toto, lebo ja viem, pretože toto som už dakedy mala, ale nikde ma to neposunulo, pretože OK, mala som nejaký jedálniček, alebo teda, ak sa teda bavíme o stravovaní, ale čo s tým potom ďalej? O týždeň, o dva proste, hej? Už keď sa vám to nechce jesť, keď už máte, hej, už ste presýtení toho, čo tam bolo napísané, lenže to nezostáva iba pri jedálničku. To je tá práca s hlavou, to je o tom rozhodnutí. Ďalej ísť na sebe pracovať. Viac skrytých vecí tu vo vašom vnútri. Takže Ivka, toto som mala potrebu povedať, lebo presne ako si to povedala, že každý niekoho máme, ale nie je to vždy iba o tom, že iba niekoho mám. Vy si vyberte naozaj toho človeka, ktorý vám dáva viac, ako vy očakávate. Krásne, ďakujem pekne za zdieľanie a presne ako vravíš.
toho najlepšieho pre nás, pretože Tak, sú rôzni mentori, sú rôzni koučovia a tak ďalej, ale nie vždy tá energia s nami môže ako rezonovať. A som veľmi rada, že práve si zmienila aj tú komplexnosť, pretože to je ako keby, keď to fakt pripodobníme tomu biznisu, proste ten biznis tiež potrebuje byť komplexný a tiež, ak chceme byť úspešní a napríklad zarábať viac peniazy a robiť naozaj áno, to, čo nás naplňa, tak potrebujeme mať nielen teda ten jasný systém, čo sa týka toho, OK, toľko potrebujem tie čísla, ale tak, zároveň aj tú duchovnú prácu na sebe. A to presne. isté je presne, ako si vravela krásne v rámci toho tela, že je to fakt ako nielen o tom jedálničku a o tom fungovaní, ale naozaj o tom nastavení a o tých rôznych vzorcoch, ktoré proste každá jedna z nás máme a fungujeme v nich dlhé roky, možno si ich veľakrát neuvedomujeme a veľakrát možno aj na začiatku si poviem, OK, tak ja chcem proste schudnúť, alebo ja chcem, neviem, sa cítiť lepšie, ale naozaj, keď potom už pri práci presne s klientkami idem do hĺbky, tak už tam napríklad narazíme na to, že majú zlý vzťah s maminou, alebo dajme tomu prežili niečo v detstve, čo ich vlastne formovalo k tomu, čo robia teraz a tak ďalej. Naozaj to by sme sa mohli tu nabaviť hodiny o príkladoch. Ale som veľmi rada, že toto zmienila, pretože presne to fakt dôležité vedieť o tom pracovať ako naozaj komplexne, aby sme nemuseli mať 40 ľudí, s ktorými pracujeme každý s jednou témou, ale naozaj mať napríklad jedného, dvoch, kde naozaj dostanem presne to, čo mi ako sedí. Pretože presne aj ako vravíš aj ty, že nielen teda to know-how, čo ten človek má, ale samozrejme aj energeticky nám ten človek musí sedieť, musíme naozaj, alebo teda ja to takto mám, že vždycky, keď si vyberám človeka, s ktorým pracujem, a teda nielen pri klientkách, ale aj pri terapeutkách, alebo dajme tomu mentorkách, tak ja úplne musím toho človeka že hltať. Nesmiem proste na ňom nič vadiť. Naozaj aj to, ako rozpráva, tak úplne hltám každé slovo a naozaj úplne vnímam, že tá energia jeho je presne to, čo potrebujem. A verím, že to máš aj ty takto, že naozaj proste vnímaš, že wow, že toto je presne to, čo teraz som proste hľadala a mám. Pre mňa to nie je ani o tej cene, pre mňa je to o tej kvalite, ktorú ja sama sebe doprajem. Takže toto si myslím, že je určite na to zváženie. A myslím si, že Ivi, toto sem úplne krásne teraz zapadlo, pretože my sa tu rozprávame o súlade sama so sebou. A neviem, či ti to napadlo, lebo teraz, ako sme sa o tom rozprávali, si hovorím, že toto je jak puzzle, ktoré sem zapadlo. Že sa rozprávame presne, že z vyhorenia dostať sa do väčšieho súladu, ale celkovo čokoľvek robíte, chcete schudnúť, chcete si prenastaviť svoje životné priority, hodnoty, tak vždy to robíte práve preto, aby to bolo v súlade s vami samými. Nie pre okolie, pre nikoho iného, ale pre vás. A toto je veľmi dôležité. A ja v tomto rovnako vnímam jednu ďalšiu vec a ja by som normálne toto zaradila do školských osnov, že práca naozaj s tou hlavou, nastavenie mysle. Pretože na to sa zabúda, ale keď proste človek vyrastie, hej, ideme do dospelosti a toto je zanedbané a ešte vôbec sa počas toho života tomu nevenujeme, tak častokrát ako keby si len prepalávame tým životom, hej, aj s tými vzorcami, strachmi, blokmi, hej, že všetko to tam proste je. A je veľa takých tých nešťastných proste ľudí, ktorí naozaj vnímajú ten život ako niečo pochmurné, že im bolo zlé dané do toho vienka. Ale viete, ako sa na to pozerám ja? Že opäť to nie je niečo, čo nám bolo dané. Len dané. My s tým sami môžeme niečo urobiť a to je ísť na sebe pracovať. Nemusíte podnikať, aby ste na sebe osobnostne pracovali. Môžete byť aj v zamestnaneckom pomere, môžete chodiť do bežného zamestnania, ale stále sa môžete osobnostne rozvíjať. Máte úplne inak nastavenú vašu myseľ, zrazu prečistíte si tú hlavu, nastavíte si vyšší level tej vašej energie a vám sa ten život začne diať úplne inak ako doteraz. A prečo to je? Pretože vy ste si dovolili ísť na sebe pracovať. Vy ste zdvihli tú vašu mindsetovú úroveň. A ono je to krásne vidieť presne u ľudí, ktorí na sebe pracujú, ktorí sa venujú tomu rozvoju. Vôbec o podnikaní teraz nehovoríme, pretože aj v podstate, Ivka, ty, čo robíš, tak je to určitý spôsob vlastne osobnostného rozvoja, lebo je to práca s človekom, myslou, telom, dušou, hej? Pretože aj tvoj projekt sa volá Sebavedomá žena. A to nie je niečo, s čím sa my narodíme. My sa tým stávame, tým, ako na sebe pracujeme. Takže ak aj vy cítite, že potrebujete proste niečo v živote zmeniť, možno sa len pýta niečo pre vás, dostať sa von a ísť na sebe pracovať.
a uvidíte, potom ten život je úplne iný a to je to, že čo ľudia hneď vidia na druhý. Ona je usmiatá, alebo ona proste jej sa daria a ona, alebo ježiš, teraz mi ušla myšlienka, ktorú som chcela povedať, nevadí. Ale to je to, že to už je úplne iné nastavenie. Ale to neznamená, že ten človek si napríklad neprechádza nejakými výzvami, hej, alebo nemá prekážky. Vôbec nie. Práve to sú tie veci, ktoré nám pomáhajú zdolávať tie prekážky, tie výzvy a zvládnuť aj obdobia práve ako je vyhorenie. Pretože mňa presne napadlo to, že ako by som vôbec skončila, keby som na sebe nepracovala, hej? Že keby som nemala tak prenastavenú tú myseľ, ja nehovorím, že bolo to pre mňa ťažké, ja som bola naozaj úplne, že v keli, že fakt, že v keli, môj manžel by vám vedel povedať, ale presne to, že ja už som vedela, že čo potrebujem, ako potrebujem ísť na sebe pracovať, aby som sa aj z toho stavu dostala, bo vy tam nechcete zotrvať. Nikto nechce zotrvať v niečom, v čom sa vám nepáči. Je to tak ani vo vzťahu, ani v pocitoch, ani v tej danej emócii. Chcete samozrejme viac, že? Ale to viac, mať sa lepšie, na spreste stojí to urobiť ten prvý krok, rozhodnúť sa, že idem na sebe pracovať. Chcem toto zmeniť. Takže Ivka, toľko som chcela povedať. Prepáč, som sa... Úžasné. Nie, mala som otázku, že čo by si na záver doporučovala ženám, ale to si presne povedala, že rozhodnúť sa a robiť naozaj ten prvý krok. Áno, je niečo možno, čo by si ešte zmienila takéto, že OK, to rozhodnutie jednoznačne, čo ešte možno také nejaké tvoje doporučenie, čo by teraz naozaj mohli urobiť k tomu, aby sa z toho dostali. Veľa vecí sme už zmienili, ale možno taká jedna vec, čo ťa ešte napadá takto na záver našho vysielania. V rámci vyhorenia. Sa pýtaš. Určite prijať ten fakt, to je za mňa veľmi dôležité, bez toho, aby ste si to vyčítali, že niečo sa s vami deje a že je to zlé, alebo že ste zlyhali. To zlyhanie, vy nezlyhávate, vy sa len učíte na tej svojej ceste a to je obrovský rozdiel. Hej? Takže my sa učíme a celý náš život je jeden obrovský proces. Procesujeme mnoho vecí, je to naozaj tá cesta. A skutočne dovoliť si prejsť si tým procesom. Nepreskočiť to, vy si to potrebujete prejsť, aby ste to ozdravili. Ja to volám, že to je taký ten ozdravný proces. Ja som tiež ozdravila seba cez to, že som si prešla tým vyhorením a tou transformáciou, aby som bola, povedzme, ako by som to povedala, vnímavejšia, chápavejšia sama voči sebe. Pre mňa tiež vždy existovali iba deti a ja som bola ale na tom rebríčku úplne posledná. Úplne posledná. Hej. A preto možno som niekedy vyvolala možno nejaký rozruch, keď som povedala, že nie sú najvyššou prioritou moje deti, aj keď ich milujem proste nadovšetko, ale to najvyššou prioritou som práve ja. Pretože ja som ten článok, ktorý drží tú rodinu pokope. Brutálne zimomriavky mi úplne teraz prešli. A to moje odporúčanie je dopriať si ten čas sama pre seba. Ja som mala najväčšiu výhovorku, a neviem, či väčšia existuje, lebo deti. Ja nemôžem, lebo deti. A to som vo všetkom používala. Nie, vy môžete. Vy môžete, pretože váš život je dar. A vaše deti sú vašim darom. Takže dovolte si dať ten čas sami pre seba. Dajte si tú prioritu. Dovolte si napríklad Ivkin program, dovolte si oddychovať, dovolte si dať horúcu vaňu, dovolte si dať vlasy spraviť, dovolte si to, rozhodnite sa preto, nech je to čokoľvek, čo cítite a potrebujete, máte tam nejakú nesplnenú emóciu. Dovolte tej emócii, aby prenikla a stala sa tou realitou, ale urobte preto práve to rozhodnutie, ten prvý krok. To najdôležitejšie je ísť do akcie, ísť na tom pracovať. Chcete chudnúť? Same sa to nestane. Potrebujete ísť do akcie. Chcete podnikať, zarábať peniaze? Potrebujete ísť do akcie. Chcete mať výsledky? Potrebujete implementovať tie informácie, ktoré sa k vám dostávajú. Pretože práve ten výsledok, to je tá akcia. Bez tej akcie nebudú výsledky. Úžasné. Ďakujem krásne. Ja verím teda, že
že všetko to, čo sme povedali, padne na úrodnú pôdu všetkým, ktorí to naozaj sledujete a určite, ak aj vnímate, že pre vás toto vysielanie bolo prínosné, čo verím, že miliónkrát áno, tak budem rada, keď aj pozvete ženy sem do tejto skupiny, aby si naozaj toto vysielanie pozreli, ktoré viete, dajme tomu, že prežívajú možno niečo podobné. A možno to isté, čo proste sme prežívali, či už jedna alebo druhá, alebo nejakú klientku, ktorú sme spomenuli. Takže naozaj v tej podpore je naozaj to obrovská sila a čím väčšiemu počtu ľudia aj pomôžeme. A teraz už nemusíme naozaj sa baviť aj o tom podnikaní, ale celkovo o tom našom živote. Áno. Tak naozaj ja vnímam práve, že čím väčšiemu počtu napríklad žien vo svojom okolí ja pomôžem a poviem o tom, OK, ja pracujem s touto terapeutkou. Zrovna práve teraz som akurát takto mala svoje akoby známe kamarátke, klientky, kde som práve hovorila pravým, OK, máš tento problém, ktorý naozaj ide do hĺbky, pracujem s touto ženou a ti proste to rezonuje, kontaktujú. A práve vidím už na nich, aké úžasné výsledky dosahujú na základe toho, že som ja o tom povedala. A robila som to naozaj tým nezištným spôsobom, pretože mi na tom človeku záleží, chcem mu pomôcť, ale samozrejme nezachraňujem. Len dám ten impuls toho, že to mám takto aj ja a práve poďme takto naozaj aj rozšíriť tú vlnu tej pozitívnej energie a tej pomoci jedna druhej, pretože naozaj v tom je potom obrovská sila a keď sa prepojíme navzájom, tak to naozaj potom môže fakt akože povýšime vlastne aj ten náš život do neskutočných výšin. Takže ďakujem krásne za rozhovor. Eri, ešte nakoniec, kde ťa môžu nájsť, čo môžu teba sledovať, využiť? Môžeš mať teraz priestor na pozdieľanie tohto ešte. Ďakujem veľmi pekne, bolo mi cťou tu byť dnes na tomto rozhovore. Ja som si to náramne teda užila, milujem túto tému a chcem ti, Ivka, poďakovať, že aj ty si sa otvorila presne nielen tejto téme, ale rozprávať určite aj o iných témach, pretože myslím si, že je to pre nás dôležité, aby sme zo skutočných a pravdivých zdrojov získavali tie informácie a hlavne od ľudí, ktorí si tým prešli, majú z toho nejakú tú skúsenosť, pretože iba na základe takýchto aktivít a zdieľaní a prepájaní sa s ľuďmi vieme pomáhať oveľa viac aj ostatným ľuďom. Takže za toto ti aj ja z úprimného srdca, Ivka, ďakujem. No a kde ma nájdete? Jednoznačne na mojom facebookovom profile ma nájdete Erika Kadlecová, som Leitnerová, ešte tam mám to middle name, alebo na klube Titánových žien, kde pravidelne takisto zdieľame rôzne rozhovory, rôzne témy v rámci podnikania, ale aj osobnostného rozvoja. Takže buď na mojom facebookovom profile, alebo na klube Titánových žien. Úžasné, takže Erika potom po skončení našho rozhovoru pozdieľa presne skupinku, kde ju nájdete, ju môžete sledovať a ja sa teda veľmi teším znova na ďalšie vysielanie. Ďakujem vám krásne za to, že ste tu boli s nami, či už naživo alebo zo záznamu. Dajte nám určite vedieť, ako sa vám video páčilo. Ak by ste mali akékoľvek otázky k čomukoľvek, smelo môžete napísať do komentára, poprípade do súkromných správ mne alebo Erike a budem sa na vás znova tešiť budúci týždeň na ďalšom živom vysielaní. Ahojte. Ahojte.